Vážené dámy a páni, priatelia drahí, vidíte, stojím pred klubom základnej organizácie Jednoty dôchodcov. Počtom členov je to druhá najväčšia organizácia v našom meste. Dnes som bol pozvaný do klubu, nelen dnes, veľmi často, v súvislosti so sviatkom Medzinárodného dňa žien. Veľmi rád sem chodím medzi dôchodcov, pretože sú to ľudia veľmi empatívni, veľmi schopní, veľmi veselí a strašne si na nich vážim to, že aj pri svojom veku, niektorí naozaj vysokom, stále sú veľmi aktívni a mimoriadne spolupracujú s našim mestom pri organizácii všetkého. Takže dnes naozaj som ani nemusel prijať to pozvanie, aby som aj tak sám rád, veľmi rád prišiel medzi dobrých priateľov, ale hlavne teda dnes sa jedná o ženy. Ja som sám človek, ktorý veľmi si potrpí na sviatok žien, takže dovolil som si každej dáme, ktorá je tu dnes účastná v klube, pri tejto malej oslave, posedení pri hudbe, aj dobrom vínku, každej dáme zaželať veľa zdravia, šťastia, aj keď ten kvietok tým ženám nedokážeme dať každý deň, ale dokážeme sa na nich usmiať, porozumieť im, a keď je treba aj naozaj tým dobrým slovom potešiť, čo považujem za veľmi dôležité. A preto aj dnes prišiel sem preto, aby som sa s ľuďmi trošku zabavil, oslávil a naozaj im aj sám dodal trošku takého entuziazmu do budúcich rokov. A verím tomu, že naša takto krásna spolupráca, ktorú stále máme s Jednotou dôchodcov a hlavne s vedením, aby pokračovala aj veľmi ďalej. Takže vážené dámy a páni, členovia Jednoty dôchodcov, želám vám veľa zdravia, šťastia a ešte veľa empatie do vašeho života.
Janičko brál, Janička plakala, že dech se smál, že dech se smál, že dech se smál.